Bitcoin aktuálne na cene 58 700 dolárov, keď to zaokrúhlim 2,5% dole za posledný deň a 7% hore za posledných 7 dní. Vítajte pri prvých kryptoraniakách tohto týždňa. Ja som Martin, toto YouTube kanál Zaujalo ma a ak vás správy zo sveta kryptomien na čele s so Bitcoinom bavia, díky za like, díky za odber. Ethereum je dole za posledný deň 5%, o 5% klesla aj hodnota kryptomeny Solana, XRP je dole 3%, Dogecoin takmer 4%, Toncoin vyše 3%, dole Cardano 5%, dole taká je bilancia za posledných 24 hodín a kryptotrhu je opäť, dá sa povedať, zlá nálada, z tej týždennej bilancie, je to však o hodin lepšie, taký Binance Coin takmer 9% hore Solana, vyše 2% hore XRP 8%, hore Dogecoin vyše 5%, hore Toncoin 13% hore a ten Bitcoin spomína ktorý ovplyvňuje náladu vo všeobecnosti na celom kryptotrhu, teda 7% hore za posledných 7 dní. Taká je teda bilancia na úvod tohto týždňa. Čo vidíme na cene Bitcoinu je predovšetkým to, že opäť je tam nejaký súboj o tú úroveň 60 tisíc dolárov. Asi si to dobre pamätáte z leta, mali sme tam dlhé obdobie, kedy to proste išlo na 60, padlo pod 60, išlo na 60, padlo pod 60. Teraz ako keby sa vrátil tento trend, vidíte to aj tu, tak uvidíme, že či je toto scenár, ktorý nás čaká aj na sledujúcich dňoch, alebo uvidíme nejaký výraznejší impuls smerom hore, alebo dole. Pripomínam, že historický september býva pre Bitcoin stále dosť zlý, ale naopak oktober, november a december historicky sú pre Bitcoin a najmä v takých tých podobných fázach, ako je tá súčasná po halvingu, extrémne Optimistické, tak dúfajme, že sa opäť bude opakovať história a už čo skoro nás čaká veľké byčie divadlo. Dúfajme, že tomu tak naozaj bude. Samozrejme, ja to negarantujem. Pokiaľ ide o náladu na trhu, Grid index je na úrovni 39 bodov zo 100, čo znamená, že na trhu je opäť strach. Deň dozadu sme boli na úrovni neutrálnej okolo 50 bodov, ale potom ako Bitcoin opäť klesol pod cenu 60 tisíc dolárov, sa opäť vrátila tá úroveň strachu. Bitcoinové ETF majú za sebou konečne vydarený týždeň. Po tých dvoch záporných týždňoch, keby by som to sčítal, tak z bitcoinových v tých dvoch záporných týždňoch odišlo vyše 1,2 miliardy dolárov, tak teraz v tomto týždni to skončilo v kladnej bilanci plus celkovo 404 miliónov dolárov prispelo k tomu aj to, že v piatok do bitcoinových ETF prišlo 263 miliónov dolárov, takže tie bitcoinové ETF sa vrátili na tú kladnú pozitívnu trajektóriu, dúfajme, že to tam zostane, je to veľmi dôležité podľa mňa pre budúci vývoj ceny bitcoinu aj z pohľadu toho, že mnohí tu, tieto data sledujú, ako sa darí tým bitcoinovým ETF, ako do bitcoinových ETF investuje americký ten tradičnejší retail, proste Wall Street investory. Zaujímavé je pri pohľade na bitcoin ETF to, že z BlackRock ETF teda etf na Bitcoin zo strany BlackRocku, už 14 dní neprišiel žiadny príliv kapitálu, čo je teda dosť uh, netypické vzhľadom na to, že ide o najväčšie akumulačné Bitcoinové ETF doteraz od toho 10. januára, ktoré spravuje takmer 21 miliard dolárov v Bitcoine. Videli sme tam ale za to dva červené dni 29. augusta a 9. septembra odliv 13,5 a potom 9 miliónov dolárov z týchto Bitcoinových ETF. Uh, ťažko Ťažko povedať, že čo sa tam deje v prípade tých BlackRockových ETF, prečo tam nie sú žiadne prílivy. Ja si myslím, že je to otázka času, kedy sa to opäť oživí vzhľadom na to, že ide o naozaj najpopulárnejšie spotové bitcoinové ETF v USA. Ethereum ETF má za sebou ďalší červený týždeň. Teraz v tom minulom týždni minus 14 miliónov dolárov v konečnej bilanci. V piatok pribudlo 1,5 milióna dolárov, ale ako vidíte, proste to sú desiatky v porovnaní so stovkami miliónov medzi teda ETF kamina Ethereum a ETF kamina Bitcoin. Vidíte ten obrovský rozdiel v tej likvidite, ktorá prúdi tam a tam Poďme ďalej, zaujímavý pohľad je aj na vývoj stablecoinov. Kapitalizácia stablecoinov v minulom týždni výrazne stúpla o takmer 1,4 miliardy dolárov. Prispeli k tomu najmä zvýšenia kapitalizácie u Tetheru, čiže USDT a u USDC, čiže stablecoin od firmy Circle, a to v podobe 610, respektíve 340 miliónov dolárov. Aj stablecoin Dain vstúpol na kapitalizácii o 40 miliónov dolárov. A no, v kontexte s tým byčím trhom, ono väčšinou, keď vstúpa kapitalizácia stablecoinov, tak väčšinou je to znak nejakého prebiehajúceho bull marketu. Je to také typické, že proste, keď to letí hore, tak tá kapitalizácia stablecoinov rastie, naopak potom počas tých medvedích trhov tá kapitalizácia stablecoinov klesa. Takže to, že vstúpla kapitalizácia týchto dvoch najväčších stablecoinov, môže byť vnímané ako celkom pozitívny oh, signál. Um, čo som vám ešte v piatok nesiel povedal, lebo vtedy som to nevedel, ale udialo sa v piatok je, že firma MicroStrategy urobila obrovský nákup Bitcoinu. Michael Saylor nakúpil, a teda jeho firma MicroStrategy nakúpila tentokrát Bitcoiny v neuveriteľnej hodnote 1,1 miliardy dolárov. Myslím, že ide o najväčšiu takto oznamenú investíciu MicroStrategy v tej dolárovej hodnote. Akože oni investovali už mnohokrát do Bitcoinu stovky miliónov dolárov, ale že by oznamili, že dali zrovno, rovno 1,1 miliardy dolárov. Myslím, že je to jednoznačne najväčší nákup. Nakúpili, 18 300 bitcoinov, priemerná nákupná cena bola 60 408 dolárov za jeden bitcoin. A tým vstúpla um, vlastne čiastka, alebo teda uh, tá hodnota bitcoinov, ktoré má uh, MicroStrategy na súvahe na počet 244 800 bitcoinov. Tá súčasná hodnota týchto bitcoinov je 14 miliard dolárov približne a nakúpili ich za 9,45 miliardy dolárov, čo znamená, že majú tam nerealizované zisky blížiaci sa k hodnote 5 miliard dolárov. MicroStrategy proste ide šialené uh, čísla, pokiaľ ide o akumuláciu bitcoinov. Keď sa pozriete na tabulku 20 najmä, Väčších firiem, ktoré držia bitcoiny na súvahe, tak MicroStrategy je jednoznačne na prvom mieste. Na druhom mieste je Marathon Digital Holdings, to je vlastne bitcoinový ťažiar, ktorý drží okolo 25 tisíc bitcoinov, potom je tam Riot, ktorý má vyše 10 tisíc bitcoinov, Tesla niecelých 10 tisíc, Hat 8, ďalší bitcoinový ťažiar, Coinbase je na 6. mieste, ak správne počítam, 9 tisíc bitcoinov, Galaxy Digital Holdings 8 100 bitcoinov, ale proste MicroStrategy má tých bitcoinov vlastne 10 násobne približne viac, než druhý najväčší verejne obchodovaný držiteľ bitcoinu na svete. Čo je teda obrovský nepomer. A ja by som len k tomu povedal, že Michael Saylor povedal, že v tom pesimistickom scenári vidí o, o nejakú dekadu dve bitcoiny na cene okolo 13 miliónov dolárov. 000 000 pri tom pesimistickom, pri tom optimistickom vravel nejakých 40 miliónov dolárov za jeden bitcoin. Keby MicroStrategy už nespravila od tohto momentu absolútne nič ale len držala tie bitcoiny a počkala si, kým jeden bitcoin bude mať hodnotu tých 13 miliónov dolárov, ako to tvrdí Saylor, tak... Um, Samozrejme, ja neviem pred, predvidať, ako bude stúpať trhová kapitalizácia ostatných verejne obchodovaných firiem a tých najväčších firiem na svete, ako sú Apple, Amazon, Nvidia, Google a tak ďalej. Microsoft, ale Microsoft Strategy by pri takomto scenári pravdepodobne patrila k najväčším verejne obchodovaným firmám na svete. A Sailor by bol asi dosť veľkou hviezdou. Priznám sa, že ani ja nevidím Bitcoin na cene 14 miliónov dolárov do nejakej dekády dvoch. Viem si predstaviť, že pri tom pozitívnom scenári by mohlo byť nad úrovňou 1 milióna dolárov. To samozrejme nie je investičná rada, tak nejak to vnímam, že možno do takej dekády by to bolo reálne, ale pesimistický odhad na úrovni 14 miliónov dolárov, no až taký veľký byk ja osobne nie som, ale je to celkom zaujímavé. No a Sailor, tomu pravdepodobne uh, výrazne verí. Ja som bol na Cryptovestibule teraz uh, cez víkend v Žiline a ja som to netušil, nevedel, že Sailor nemá uh, žiadnu manželku ani deti, uh, takže on je teda dobre finančne zabezpečený človek a uh, Možno, možno aj to, že nemá nejakú takú zodpovednosť voči iným ľuďom, príliš teda samozrejme má zodpovednosť voči svojej firme a akcionárom, tak mu umožňuje mať taký voľno pohľad na tieto veci a vôbec sa nebať takto riskovať. A, sailor, uh, a nechcem tým tvrdiť, že investícia do Bitcoinu je nejaké obrovské riziko, ja verím v Bitcoin, ale Sailor uh, mu verí rozhodne ešte uh, viac, než ja, poviem to absolútne úprimne, ja by som si nedovolil takto vo veľkom investovať do Bitcoinu, aj keď sú to akcie firmy. Trošku som sa rozkecal, poďme ďalej. Napíšte do komentáru vy, čo si myslíte o tej strategii MicroStrategy, že to oni proste idú totálne absolútne all in. Bitcoin je to ich obrovská stávka, že kde bude firma MicroStrategy o 10 rokov pri tejto Bitcoinovej strategii, čo si myslíte, napíšte do komentára. Poďme, Poďme ďalej. O, SEC v raj obrala investorov 15 miliard dolárov, to tvrdí John Deaton, to je, ja som spomínal aj minulý týždeň, o, m, americký právnik, znamený americký právnik, veľký obhajca kryptomeny XRP, čiže taký skôr altcoinista. A o, je to aj ten človek, ktorý vlastne teraz vyhral o, m, nejaké tie republikánske primárky, alebo ako to mám nazvať, neviem presne, ako to funguje v rámci tých konkrétnych štátov, ale v štáte Massachusetts a uh, ide vlastne teraz kandidovať do Senátu, ale jeho superkou bude o ten post v tom Senáte v rámci toho štátu o uh, tá Elizabeth Vorenova, ktorá je za obrovskou kritičkou uh, kryptomien, ale ona je demokratka a tento Deaton je republikán. Každopádne on obvinil SEC teraz a určite je to možno aj súčasť jeho kampéne, že uh, vlastne tou prísnou reguláciou a menením tých pravidel a nejasnou reguláciou kryptomien obrali kryptoinvestorov týmto spôsobom o 15 miliard dolárov. Čiže SZC by mala chrániť tých investorov podľa Ditna ich nie len, že nechráni, ale dokonca vlastne tým, že pristupuje k tomu krypto sektoru takým tým nesprávnym si spôsobom, tak to ovplyvňuje vlastne aj to dianie na tom trhu a prispalo to k tomu, že teda kryptoinvestory prišli o výraznú čiastku peniazí. To je samozrejme jeho tvrdenie. Firma First Digital Trust zverejnila správu, podľa ktorej síce Hongkong pristupuje... Pozitívne k kryptomenám má vlastne také nejaké pozitívne náznaky, že chce vytvoriť regulácie, ktoré podporia túto inováciu kryptomenovú v Hongkongu, ale že postupuje veľmi pomaly v porovnaní napríklad s Dubajom, kde výrazne stúpa napríklad najmä proaktívna regulácia a investície do firiem, ktoré sa spájajú so stablecoinami. A že ten Hongkong síce sa javí teda ako krypto-friendly priestor, ale napríklad zatiaľ len dve firmy získali plnú licenciu na obchodovanie a ponúkanie služieb v súvislosti s kryptomenami v Hongkongu, že proste tá byrokracia a tá regulácia ide o mnoho, o mnoho pomalšie než Dubaj. Zaujímavé veci sa udiali v norskom meste Hetzel, kde sa miestna komunita stiažovala na to, že Bitcoin, spoločnosť, ktorá ťaží Bitcoin v tejto oblasti, tak spôsobuje obrovský hluk v tom meste a bola tam spísaná nejaká petícia a vlastne vyhnali toho bitcoinového ťažiara z tohto norského mesta, ale malo to za dôsledok to, že vlastne miestny poskytovateľ elektrickej energie spoločnosť Noranet musela kvôli tomu zvyšiť ceny energii v tom meste o 20%, pretože museli tým kompenzovať stratu zdrojov a teda príjmov od toho bitcoinového ťažiara, ktorý to pokrýval a o, vychádza to na nejakých 200 až 230 eur ročne, že budú najviac platiť teda obyvateľia tohto mesta na hlavu o, kvôli o, tomu, že vyhnali toho bitcoinového ťažiara, čo je teda taká celkom zaujímavá pikoška. Pikoškové je aj to, že James Fikal, čo je vlastne teda nejaký známy Ethereum investor, utrbal straty okolo 43 miliónov dolárov v prepočte podľa Look On Chain kvôli tomu, že v úvode ro roka vlastne si tokenizoval bitcoin. A no, použil ten no, bitcoin, no, ten vrepovaný bitcoin no, na etéreu na platforme Avid, aby si vlastne za to investoval, použil do vlastne ako kolateral pre investíciu do Ethera, lenže Ethereum kleslo na cene okolo 24% voči Bitcoinu, čiže v tom páre Bitcoin-Ethereum a uh, v dôsledku toho, toho stúpal dlh na AVE na nejakých 132 miliónov dolárov a tá strata je okolo 43 miliónov dolárov, okolo 18 tisíc Etherov. Uh, to je len taká zaujímavosť, že stavka tohto kryptoinvestora, ktorý je veľkým fanúškom na Ethereum sa príliš zatiaľ nevypláca, že stavil si na to, že Ethereum pôjde uh, svoju hodnotu voči Bitcoinu na tom grafe voči Bitcoinu hore a dial sa presný opak. No a ešte posledná zmienka sa týka stablecoinu Circle alebo celkovo nejakých tých názorov, ktoré teraz dielala spoločnosť Circle. To je vlastne tá firma, ktorá stojí za stablecoinom USDC, aby som vás nepoprietol. Dante Dispa, Disparte, šéf stratégia globálnej politiky v tejto firmy, očakáva, že stablecoiny sa čoskoro stanú mainstreamovými platobnými prostriedkami na internete. Upozornili však, že je nutné, aby stablecoiny získali pravidlá a regulácie harmonizované na celosvetovej úrovni, že v Spojených štátoch stále chýba nejaký jednoznačný regulačný rámec pre stablecoiny, ale že vidia v tom obrovský potenciál, že stablecoiny môžu podporiť aj vlastne tú úlohu amerického dolára ako rezervnej meny, ak budú tie regulácie a tie zákony v Spojených štátoch jednoznačné. Pokiaľ ide o Circle, oni sa tiež chystajú na IPO a podľa najnovších správ sa tuším, že stiahujú do New Yorku, budú tam mať novú centrálu IPO, ak náhodou niekto nevie, to je vlastne akože vstup na burzu, čiže zo Circle, emitenta druhého najväčšieho stablecoinu na svete, čiže USDC, by sa mala stať verejne obchodovaná firma a ak napríklad ale veríte v to, že, že stablecoiny budú v budúcnosti čím ďalej tým používanejšie nástroje a budú sa používať ako akási alternatíva voči nejakému tomu bežnému tradičnému finančnému systému, ale stále budú viazané a regulované a viazané napríklad k tomu americkému doláru. Ak veríte tomuto scenáru, že proste... O 10-20 rokov si budeme aj vyššok, pok napríklad platiť tými stablecoinami, tak stavka na firmu, ktorá bude verejne obchodovanou firmou aj takou dominantnou na trhu by možno nemusela byť zlá. Čiže IPO Circle môže prilákať dosť veľkú pozornosť, keď sa udeje. Detálnejšie je to popísané, tu zmienuje sa tu napríklad aj to, že Európska únia skrz MIKU priniesla celkom pozitívne regulácie pre tento sektor v Spojených štátoch. To podľa Circle stále chyba, je to dôležité, aby to uh, sa tu nejak uh, zlepšilo. Je to popísané tu v článku na kryptonovinkieska. Nájdete tam aj nejaké články ešte na, na, na webe kryptonovinkieska, ktoré sa týkajú cenových predikcií, ktoré sú pomerne optimistické, upozorňujú na to, že um, tá ekonomická situácia, um, to v akom je napríklad komoditný trh vočí, um, o akciovému trhu v súčasnosti a tak ďalej, že to všetko hrá toho, že by Bitcoin a kryptomeny mohli zažiť veľmi priaznivé nasledujúce mesiace, takže ak vás zaujímajú aj takéto názory skôr analytikov, traderov, nájdete to na kryptonovinky ja sa tomu dnes nebudem venovať, skôr som vám chcel povedať nejaké faktické správy. Díky za like, díky za odber, ak sa vám správy páčili, idem sa nachystať na rozhovor s Marekom Nemkým, analytikom XTB, aby sme si zhrnuli minulý týždeň na finančných trhoch, prišli nám data týkajúce sa inflácie, Európska centrálna banka z Sadzby. Tento týždeň je FOMC, na to sa bude sústrediť celá Wall Street a určite môže na to citlivo reagovať aj krypto trh, že či Fed zniží v Spojených štátoch prvýkrát po dlhej dobe úrokové sadzby. a ak aj áno, akým spôsobom. Takže aj druhé dnešné video by malo figurovať vo vašom programe dňa. Čaute!